vydávame ho aj na obrazovkách televízie Joj? Áno. A nejako pravidelne? Nie, pravidelne nie. To bola dobrá otázka. Sem tam. Hmm. Ale napriek tomu, že je multifunkčný a že sa venuje rôznym umeleckým... Ale aj niečomu inému ako umeleckému. A ešte aj inému ako umeleckému smerovaniu? To tak sme pochopili správne asi. Nepochopili ste to. Zostávame viac menej pri tom umení. V umení. Tam môžeme ešte stále pokračovať. Áno, ideš. Sme to korigovali trochu. Chvála pánu Bohu. Ďakujem pekne, Vládko, tebe aj všetkým, aj celej rodine. Aj tak, tak, že... Toto si nechaj na auta. No. Áno, na auta. No. To znamená, že by mohol aj byť herec, aj tanečník, aj mohol by aj pekne maľovať, aj že hoci čo by mohol písať, prekladať. Skákať. Skákať. Stretli sme sa už niekedy my v živote osobne? Jasné, stretli, áno. Jasné, jasné, no tak ako zase. Väčšinou je to jasné, pokiaľ sú to známi ľudia a ty už si naozaj dlho všeobyzli, tak je veľký predpoklad, že ste sa... No dobre, a teraz otázka znie, že... Prečo ho nevidíme až tak často na tých obrazovkách? To je také záhadné pre mňa. Tak buď sa mu až tak nedarí, alebo ho to nebaví. Počkaj, to môže byť tak, že to, čo robí... Nie je také viditeľné, napriek tomu je známy. Moderátor, spevák, môže byť režisér ešte. Alebo môže byť aj kúzelník napríklad, nie? Môže, preto ho nevidíme, lebo je neviditeľný. Presne tak, čári mari v čári. Dobre, v titulkoch ho vydávame niekedy programov niektorých? Dobre, na to ideš, ale nie. Dobre, to znamená režia, žiadne kamera, tieto scenáre, režie a podobné veci, kamery, dovidenia. Musíme prísť na to, čím je najznámejší. No. Jeho hlas je tak signifikantný, ako hlas túto kolegu pana Sotáka, pana Hudáka, pardon. Neživí sa hlasom, i keď by ste ho nepochybne poznali, keby prehovoril. Mm-hmm. Tak skúsme. Nie, nie je to praktické pokusy. Aspoň sa pozdravme. Ale nie je to... Ten umenia hlasom. Ani showbiznisu, ktorý by patril tomu hlasovému prejavu. Nie. Škoda. Je to ten typ umenia, ktorý vyvoláva u divákov a u ľudí pozitívne reakcie? Áno. Takto vyvoláva pozitívne vnemy a reakcie. Áno. Ale nie až toľko ľudí, ktorí sa venujú presne tomuto, čo on. Nie až toľko ľudí. Takže by to teoreticky mohol byť kúzelník. Nie, kúzelník to nie. Vieš, čo mi napadlo? Michal, ty si povedal tanečník, lebo to ešte také... Áno. Lenže kto je tanečník? Laci Strajk. Laci tu bol. Jaro Becker tu bol. Ja. Bol. Freddy Icy. Freddy Icy vôbec nie je zlá úvaha, lebo on je rôzne veci. Lebo on je aj jogín a karatista. Pozor, on je karatista lepšie ako hocičo iné. Tak poďme si, či je to také pohybové. Dobre, tak to súvisí pohybové. To s pohybom? Áno. A to, podľa čoho je známy, najznámejší, že on je ešte veľmi dobrý v niečom úplne inom, v čom nie je až taký známy. Áno, aj tým je známy. Tak toto za... Normálne, že krásne. Ty si spomenul šarky toho Freddyho. Výborné. Teda, je to tanečník? Áno, aj. A tento tanečník robí aj jogu? Áno. A tento tanečník, ktorý robí jogu, je aj držiteľ čierneho opasku v karate, mnohonásobný majster sveta Európy všetkého. Dvojnásobný majster. A má prekrásnu dceru. Počkej, má najkrajšiu dceru na svete, to musím zase ja za seba povedať. Či by vedel vytlačiť knihu napríklad? Lebo Freddy študoval nejaké, ja si to už presne nespomínam, ale niečo, že sádzač, alebo jak sa to volá presne. Sádzač? Knih tlačiar, alebo čo si tohto typu. Dobre. Nejaký, opýtame sa ho. My už oslavujeme Freddyho, ešte nevieme, či to je on. Je taká možnosť, že sme spolu veľa rokov trénovali v jednom dožo, teda... Je taká možnosť. Je taká možnosť. Prosím ťa, či sme boli spolu niekedy na džerbe? A nie, ale počkaj, vieš čo sranda, že ak je to ten človek, raz sme išli spolu do mesta, že sa ideme zabávať a vieš čo sa stalo? My sme doma u mňa za dverami, oblečení v rifľoch, asi 4 hodiny cvičili karate a potom sme takí unavení, že sme išli nikam. Takže, dobre, je to Freddy Icy? Je to Freddy Icy, áno. Freddy. 7-násobný majster Slovenska, 2-násobný majster Európy a 2-násobný majster sveta v karate. Okrem iného, Freddy, veľa ľudí o tebe vie, že si tanečník výborný, jogín výborný, ale o karate nevie veľa ľudí. Šarkan hovoril pravdu? Áno, áno. A Šarkan je tiež najlepší karate. Áno, to vieme o ňom a teraz, nie, už, golfista, teraz už golfista si lepší, lebo už sa ti nechce. Freddy, čo si to ty študoval? Čo to bola? Poligrafia. Že poligrafia. Dobre som si skúšal. Takže ty by si dobre vedel vytlačiť knihu? Vôbec by som nevedel, pretože jednak to, čo som sa učil vtedy dávno, tak už dnes sú úplne iné technológie a úplne na iných základoch to je postavené. Takže
to už mi veľa z toho nezostalo. Ale zhodou okolností ma pozvali práve minulý týždeň na interview do tej školy. Akože po 70 rokoch školy sa ide robiť kniha o škole. Ty už máš 70? Nemám 70 rokov. Ale tu sa zastavím na chvíľočku, lebo prepáč, keď ste sa pýtali, že či je že medzi 30 a 40, pozri sa na tohoto chlapa. No. Povedal by si 30, ja presne tak. A pritom už je cez 50, no ale prepáč. Nič, bol som na tej poligrafickej škole po dlhej dobe a tam pani, čo bola na vrátnici, mi hovorí: "Ahoj Freddy, dlho sme sa nevideli, že ja som tiež som chodila s tebou do prvej triedy, že už je odtedy 40 rokov. No a vtedy som zostal taký smutný, že to ani není možné. Mne sa to zdá, že prednedávno ma uplynulo 40 čas rokov. Čas beží, je to naozaj rýchlo. Čo si viac teraz? Tanečník, a bol si jeden čas aj spevák, ale ten spev som už tam nedával, lebo ja viac sme ťa vnímali ako tanečníka, teraz jogina, karate. Predovšetkým yoga a to karate, ale ono sa mi to prelieva dokopy. Ono všetko, čo som kedy robil a čo robím, tak proste vyústiuje do jedného to, čo teraz robím. A teraz hlavne som učiteľom jogy, mám jogové centrum v Bratislave a učím jogu, robím workshopy, cestujem s tým a mám školu karate. Robiť jogu, robiť ju správne, nie je len tak, lebo tým sa môžeš aj veľa pokaziť. To je to, čo viem o joge. Jasne. Ty vieš o veľa viac. Kde si sa to naučil? Učím sa to už dlhé roky a stále sa to učím, stále som niekde v podstate na začiatku. Mal som možnosť a príležitosť stretnúť aj dobrých učiteľov a hlavne tým, že tak veľa učím tých ľudí, čo je v podstate každý deň a už celé roky, tak ja sa aj na tom učím, ako učiť. Ty stále máš dosť energie na to, lebo ja som si myslel, že yoga to je len pozdrav slnku. Ja som robil jeden čas pozdrav slnku, ale tak, ako sa nemá iba. Takže ale krčme na slnku. Urobíme pozdrav slnku. Ježíš, zo žurky domov. Na aute stiaľ. A zrazu mi povedali, že to je niečo úplne iné. Že to ti je celkom makačka. Yoga môže byť aj namaháva, aj relaxačná, aj energetizujúca, revitalizujúca. Stále máš energiu? Mne to práve dodáva tú energiu. Ja proste z toho, aj z tých ľudí proste čerpám a tam je taký vzájomný okruh tej energie. Takže mňa toto, že stále sa pohybujem, že stále cvičím a meditujem a robím dýchacie cvičenia, tak to ma proste udržuje a dáva mi to tú energiu. Z toho mi vyplýva, že ty naozaj aj o tých 70 rokov budeš vyzerať presne takto. Tak sa stretneme. Usiatý veselý a budeš tu. Freddy, ďakujeme, že si prišiel. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa ti darí. Ďakujem. Freddy Icy, náš už nie tajný host. Ale tajného hostia privedeme na budúce. A určite buďte pri tom, budeme sa veľmi tešiť. Všetko dobré, ďakujeme za priazeň. Vieš, čo je, Zuzi, výborné, že dáš to na prvú a potom si nevieš spomenúť. To je super. To už ani Ginko dožili by mi nepomohlo. Oni netušia, že si už dožili. Hlavou úplne inde. Ale Vinko? Vinko dožili si rada. Dobre. Vyško, utri si obočie, prosím. Počkaj, ty tam niečo máš. Ale čo? Hej, tak už Vinko. Nejaký rovnik tam je. Pritom som nič nejedol, to som aj neraňajkoval. A včera večer? Ešte na kraji, Vyško. Utri sa jazykom. Jazykom som chcel, ale... Ale môžeme mu teraz nakresliť, Miriam? Môžeme. Mne to urobí hroznú radosť. Všetkým nám to urobí radosť. Aj mne.